Vítajte na kanáli Včelár, máme tu prvú prehliadku Mini Plusu a ideme sa pozrieť, čo tam je. Takže tuto je medzistienka, tuto je miska, ale tá je hluchá, tam nič není. A tu vidíte, že dávajú med. Dáme si naspäť, pozrieme sa na ďalší. Ešte len ten plot. Tuto je jedna miska s larvičkou, z toho bude matečník. Ešte to, hovorím, je to tam iba, a tu sú larvičky podávané. Vidíte? Takže dobre. Aj trupci sú tu, tu sú tiež larvičky, vidíte? Môžeme naspäť. Tých matečníkov tu toľko nebude, pretože tie včely sú tu iba chvíľu vlastne a toho plodu tam toľko nebolo. Ale je tam jeden matečník, takže to je dobré. Vidíte, tu pel dávajú. Tuto sú tiež pel, nejaké zásoby medové. Tu sa tiež pozrieme. To sú tiež nejaké medové zásoby, pelové, čo včely ukladajú. Aj tam je už iba medzistienka, takže to nebudeme. To si to usporiadame. Tu sa trošku vyššiu medzeru, nech to je na sebe. Tak. Dáme si tento plast. Začínajú bzučať, pretože tá matka tu ešte není. Ale to nevadí ani. Dáme si naspäť medzistienku, ona ešte nie je vystavaná. Takže tých včiel tu toľko není. Dobre, dáme si naspäť cesto. A ďalšie video bude o chvíľu, za nejaký týždeň. Takže vidíme sa pri ďalšom videu.